Keď to počúvame, drahí moji, alebo keď to čítate doma, nezabolí vás a nie je vám pritom tak trošičku smutno? Ja to prečítam ešte raz, aby ste vedeli, že na čo narážam. Na ktorý, konkrétne ktorý úryvok z dnešného evanjelia. Čo ťa do nás, Ježiš Nazarecký, prišiel si nás zničiť? Vieme, kto je Ježiš Kristus. Vieme, že je tesár Nazareta, áno, ale Boží syn. Vieme, prečo prišiel. Prišiel, aby sme mali život. Aby sme ho mali hojnejšie. A aby nám zvestoval, že Boh je Otecko, ktorý nás miluje a pozýva nás k spoločnému životu. A že nás prijal za svojich, že sme Božie deti. Toto je dôvod, kvôli ktorému prichádza Kristus. A odrazu taká výčitka na neho. Čo ťa do nás? Ty si nás prišiel zahubiť? No, neboli vás pri tom, že niekto takýmto spôsobom obviní Krista? Aj keď už je to diabol, ale takýmto spôsobom obviní toho najnevinnejšieho. Toho, ktorý za nás dáva život, aby sme my mohli žiť. Takéto obvinenie mňa vždy zabolí. A o to viac ma zabolí, že tá veta nezaznela iba vtedy, v tej kafarnaumskej synagóge. To viac ma to zabolí, že tá veta zaznieva teraz. Teraz, keď my žijeme, keď sme tu. A o to viac ma to zabolí, že dnes nevychádza z úst nejakého diabla. Ale že dnes často... Neurazte sa. Dnes často vychádza z úst veriacich katolíkov. Ako, pravdepodobne ste zostali zarazení a zaskočení, že to takto hovorím. Pravda je, že veriaci katolík tú vetu nikdy takto nepovie. Čo ťa do mňa, Ježiš Nazarecký, prišiel si ma zahubiť. Toto veriaci katolík nikdy nepovie. Ale... Čo farár do toho, že sa rozvádzam? Čo s tým má farár spoločne? Však farár tiež je hen taký. A čo biskup mi má rozprávať? Však je rozhádaný s druhým biskupom. A čo on mi má hovoriť o tom, že nemám ísť na potrat? Hej? Alebo čo on mi má... A že mám chodiť v nedeľu do kostola? Čo? To je stále, drahý môj, tá istá veta. Čo ťa do mňa, Ježiš Nazarecký? Neotravuj ma! Táto veta znie dnes v tomto svete. A ukazuje sa, farár je hentaký a henten má nemanželské deti a biskupy sa nevedia dohodnúť a pápež, ešte teda si človek povie, že no ešte ten pápež ako tak. V momente, keď pápež vydá nejaké nariadenie, ktoré sa mne dotýka, v tom okamihu už aj pápež je zlý, všetci sú zlí. Čo ťa do nás, Ježiš Nazarecký? My už nepovieme Ježiš Nazarecký. Čo ťa do nás, cirkev? Cirkev, ty nám daj pokoj, lebo ty si sklamala, ty si zlyhala, ty už to nemáš čo robiť. Toto dnes zaznieva. Z úst veriacich. To je neuveriteľné. Že z úst neveriacich, to si človek povie, že... No, ale z úst veriacich? Drahí moji, ktorí ma poznáte osobne, viete, čo som zač. Ktorí ma nepoznáte, môžete si domyslieť. Každý z nás, čo žijeme na tejto planete, s výnimkou Panny Márie, nie sme bez hriechu. Nie sme. Ani ja nie. Nikto. A teda ja som teda veľa horší ako mnohí z vás, to vy viete. Zoberte si dnešného svätého pápeža Gregora. Je to obrovský svetec, čo o sebe píše, že nevládze ani hento, že keď bol ešte v kláštore, že modliť sa dokázal všetko, akože Pán Boh mu bol blízko. Teraz, keď je pápežom, ani na modlitbu sa nedokáže sústrediť, ani ľuďom nedokáže pomôcť, že všetko zle. A to o sebe hovorí svetec. Svetý človek. Takže my sme hriešni. My, ktorí upozorňujeme na to, že život je dar, sme hriešni. Robíme mnohokrát aj zle. My, ktorí upozorňujeme, že manželstvo je nerozlučiteľné, platne uzatvorené manželstvo je nerozlučiteľné, my sme hriešni. Netvrdím, že nie. Ale my nehovoríme sami za seba, keď upozorňujeme na to, s čím prichádza Boh. My sme tu z poverenia Ježiša Krista, prostredníctvom Svätého Otca, biskupa, až po nás. Preto hovoríme
to, čo nás Kristus učí. A nemôžeme nehovoriť, lebo by sme boli neverní svojmu poslaniu. Ale sme hriešni, to musíme priznať, a vy to viete. A človek nemôže povedať, za to, že ten kňaz je hriešny, tak nebudem dodržiavať Božie prikázania. To sa nedá. Lebo, a vy to veľmi dobre viete, lebo Kristus prichádza a hovorí, dobre robte chudobným, odpúšťajte si navzájom. A my, kňazi, to musíme hovoriť tiež. Starajte sa o tých, ktorí sa o seba nevedia postarať. Hej? A my to musíme robiť tiež. Napriek tomu, že sme hriešni. Kristus nebol hriešný. A čo spravili ľudia s bezhriešným Kristom? Čo ťa do nás? To je síce od diabla, ale priateľ mytníkov a hriešníkov pijan. Tak toho nás označili. Krista. Toho, ktorý bol bez hriechu. Aj na toho si ľudia dokázali niečo nájsť. Tak čo potom na nás, ktorí sme hriešni? Na nás nemusíte hľadať, čak na nás vidíte, čo je. Nie je podstatné. Každý z nás je hriešný. Nie je dôležité, či ten, ktorý prichádza ohlasovať radostnú zvesť, ktorú ho Kristus poveril, spácha nejaký hriech. Spáchame ho. S obrovskou bolesťou potom vo sviatosti zmierenia vyznávame. Dôležité je počúvať tie Kristové slova. Počúvať ich. To sú slova života. A žiť podľa nich. A nevyhovárať sa, že on tak nežije, tak na čo by som. Nie. Za mňa nikto z vás do pekla nepôjde. Tam si pôjdem sám ja. Ak zlyhám a ak teda odmietnem Božiu spásu, nedaj Bože, modlite sa prosím vás za mňa, aby sa to nestalo. Za mňa nikto. Ale ani za každého z vás, čo nás teraz sledujete. Nikto iný nepôjde. Každý sám za seba. Tak ako sa rozhodnem prijať Kristovu radostnú zvesť a žiť podľa nej. My, ktorí sme teraz tu v kaplnke, aj vy doma, ste rozhodnutí. A každý deň znova a znova prijímate tú radostnú zvesť. Tak sa nedajme pomýliť svetom, ktorý vykrikuje na Krista, čo ťa do nás? A hovorme tomu svetu svojim životom. Áno, Kristus má právo sa do nás starať, veď on je náš vykupiteľ. A spolu so svojím Otcom a Duchom Svätým nás stvoril. Má na to právo. A hovorme to tomuto svetu. Nech to svet vidí. Pochválený bude Ježiš Kristus. Thank you.